Detská mechanická polohovacia posteľ s madracom Unizdrav je navranutá s dôrazom na pohodlie, bezpečnosť a jednoduchú každodennú starostlivosť. Vďaka svojmu prívetivému detskému dizajnu vytvára príjemné prostredie pre dieťa. Pojaznár konštrukcia umožňuje jednoduché premiestnenie postele podľa potreby. Bočnicu je možné jednoducho sklopiť. Súčasťou postele je kvalitný madrac s poťahom z odolnej oxfordskej tkaniny a s penovou výpoňou, ktorý poskytuje pohodlnú oporu. Na rohoch postele sa nachádzajú ochranné kolieska, ktoré pri prípadnom kontakte so stenou pomáhajú predchádzať poškodeniu steny aj samotnej postele. Praktickým doplnkom je aj hrazda s úchopom, ktorá pomáha dieťaťu pri zmene polohy alebo pri samostatnom priťahovaní sa. Veľkou výhodou postele je aj mechanické polohovanie chrbtovej a nožnej časti, vďaka ktorému možno jednoducho nastaviť pohodlnú polohu podľa aktuálnych potrieb dieťaťa. Chrbtovú časť je možné polohovať až do uhla 75 stupňov a nožnú časť až do 45 stupňov, čo prináša vyšší komfort pri oddychu čítaní, krmení alebo počas starostlivosti. Detská mechanická polohovacia posteľ s madracom Unizdrav tak spája bezpečnosť, komfort a praktické funkcie, ktoré uľahčujú každodennú starostlivosť aj samotné používanie. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.